No, super. No, vynikajúco. Fantázia, babi. No. Tak. Super. To bolo fakt zle. Leni, toto je ľahké. A tady to ideme, hej? Ešte niečo horšie? Ja som absolvovala toto. To bolo najhoršie. To bolo najhoršie, no. Viliček, ahoj. Sami. Papa. Tam je mama, ahoj. Alenka, no, Necháš ho! Necháš ho! Usmievaj sa, potieče. Tak usmievaj sa! No snažím sa, ešte musím prísť do reflexu. Potom prídem dole, dobre? By si mal byť dole, nie? Ty si tá opora. Morálna. Jasne. Tak to môžeme pomáhať, už to Jo, však sme to dobre zvládli. ale nie to zvládli trojky, Trošku ináč, ale dobre. Alenka má krátke ruky. To nedočiahnem, nedočiahnem. Zase to je pred dvom, lebo som ale to je už tá časť, pred dvom, to je pred energiu. Ďakujem za podporu. Dobre, keby ste sa chceli opalovať,